za pracę bumy na wysoko z dwiema kierunkiem Polska Polskami, a oświęcie grupą Polska Partyzanckie. Zobaczmy drugi swój prawy domacy zápas po letnej pauze. Ešte pred predstavením zostáva do zápasov, aby sme si chceli pripomenúť dve smutné udalosti, ktoré sa udiali v predchádzajúcom mesiaci. Naši nás opustili dvaja bývalí dlhoroční členovia klubu. Cyril Stachura, tréner, dlhoročný funkcionár, hráč. Takisto Anton Petkodič, bývalý dlhoročný hospodár klubu. Tak to prosím všetkých minúty ticha. Či potom s tým. Dopredu!
Strašne z toho ťahajú oči. Ty sa pozeraj na hru a iba na to mier kameru. Thank you.
Chlapci, ja budem zaujímavý. Neviem. Ja neviem. A kto tu bude natáčať, ale... Nemôžem. Môžem, ja si Čo vy chodte? Krížom!
Kezi. Neprídem, však nemôžem. Ja si budem kopať po zápase. Thank you.
Thank you.
neviem, že je to bude. Natočím, dotočím ten tento toto, tento dotoč. Thank you.
Oh,
Thank you.
Ya,
Thank you.
Paolo. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
zaujíti, to je ono. Thank you.
Thank you.